Denne stretávame ľudí, o ktorých nič nevieme, o ktorých sa nezaujímame, lebo sú nám cudzí. Pritom ťažké osudy našich spoluobčanov by nám nemali byť celkom ľahostajné, a to najmä, ak potrebujú našu pomoc. Nikdy totiž nevieme, či aj my sami sa niekedy neocitneme v podobnej situácii, ako napríklad rodina Pokorných. Tak chlapec sa narodil s kompletným obostranným rašťupom peria podnebia, čo by nebol až taký problém, ale ten rozsah toho postihnutia bol tak enormný, že chlapec doposiaľ má 11 rokov a absolvoval 9 operácií v Bratislave a 2 operácie v Brne, nakoľko podnebie mu nedokázali na Slovensku spraviť. Podľa mojich vedomostí sú v celom Československu takéto deti len 2. V tejto rodine beží čas ako si inak. Syn Peťko musí podstúpiť ďalšiu operáciu, a to znamená ďalšie starosti, ktorými sú aj výdavky spojené s liečbou. V podstate sa jedná o celoživotnú liečbu, alebo teda minimálne do tej dospelosti, ktorá predstavuje neskutočný počet návštev, kontrol. V podstate 2-3 krát do mesiaca chodíme do Bratislavy, popri tom ešte aj do Brna. Sú to neskutočné náklady na cestovanie, plus operácie, pobyt v nemocnici, liečba, lieky, a to sme ešte vlastne začali riešiť ani jeho zuby. Takže tam budú ešte vysoké náklady. Zdravotná poisťovňa nám vychádza veľmi ústretí, nemôžem povedať. Samotné úkony, ako operácie, to prepláca. Ale všetky veci okolo toho, ako pobyt v nemocnici, stravu v nemocnici, liečbu, lieky, rehabilitácie a samotné cestovanie, to si musíme hradiť sami. Ako sa dajú zvládať povinnosti, práca a škola v takejto situácii? Čo sa týka tej práce, manželka bola 6 rokov na materskej, lebo mala možnosť byť 6 rokov na materskej s takýmto dieťaťom. No a čo sa týka práce, no tak, jak som povedal, ja mám tú výhodu, že robím na smeny. Takže koľkokrát idem do Bratislavy prednočnou, ponočnej, cez voľno, šeliak, ale manželka tú možnosť nemá, takže ona si musí brávať voľno. Tak samozrejme od toho sa vyvíja aj jej výplata, keď viac chýba v robote. No a čo sa týka školy, boli sme s veľkými obavami, keď išiel do prvého ročníka. Ale musím povedať, že škola situáciu veľmi zvládla, musím pochváliť školu. Jak prístup profesorov, teda učiteľov, aj špeciálnej pedagogičky, ktorá sa mu venuje, aj celému vedeniu školy, že vôbec chlapec sa veľmi dobre začlenil do kolektívu a tam vôbec nie je žiadny problém, dokonca chlapec sa veľmi dobre učí, takže takmer na samé jednotky, takže škola fajn, super ako. Pedagógovia a žiaci zo základnej školy na Duklianskej ulici o Peťkovom boji s ťažkým zdravotným problémom vedia a snažia sa mu pomôcť. Na našej škole sa momentálne koná zbierka pre nášho zdravotne ťažko postihnutého žiaka Peťka Pokorného. Táto zbierka sa vlastne začala tak, že od strednej odbornej školy strojníckej sme dostali veľké kovové srdce, a teda učitelia začali hľadať nejaký spôsob, že ako ho využiť, prečo tam je, na čo tam je. A nakoniec sme sa teda rozhodli ho venovať zbierke pre Peťka. Ako prvé sme sa rozhodli obvolať skládky, ako napríklad TEDOS, skládka Veronika, aj DM-ku. A nakoniec sme zistili o skládke v Pezinku, ktorá za 1 tonu dáva odmenu 120 eur. Potom sme sa rozhodli osloviť rodičov Peťka Pokorného. Aktivita pedagógov a najmä žiackej školskej rady ju potešila. Naposledy sa na našej škole vyzbierali asi nejaké 3 plné vrecia štuplov, za čo sme dostali sumu 4,50, ale aj napriek takejto mizivej sume sú rodičia veľmi vďační za pomoc. A my sme sa teda rozhodli, že túto zbierku odštartujeme tak viac naplno a že budeme pomáhať ešte viac. Takže momentálne sa vo každej našej triede nachádza jedna škatula pre štuple, kde môžu žiaci prispievať. Stále je pri vchode do školy kovové srdce od strednej odbornej školy strojníckej.
a je možno teda prispieť. A preto by som chcela poprosiť možno aj vás, ak máte na úrade v práci alebo vo vašej škole zbierku štuplov a neviete, kam ich dať, tak je možno pomôcť práve našemu žiakovi Pekkovi, ktorý to potrebuje. Od januára sa teda končí zbierka štuplov, ale aj tak sa dá pomôcť a nám teda ide aj touto reportážou o to, aby o Pekkovi vedelo viacej ľudí a aby mu teda pomohli všetci tí, ktorí môžu. Nebyť zdravotného problému, Peťko by bol bežný chlapec s klasickými chlapčenskými záľubami. Okrem toho, že teda má tieto zdravotné problémy, s ktorými sa narodil, tak chvála Bohu, čo sa týka po iných stránkach, je to veľmi dobré dieťa, bezproblémové. Čo sa týka učenia, som ho spomínal, učenie sa učí veľmi dobre. A napriek tomu handicapu, že teda tá reč je časti nezrozumiteľná, a pre tú operáciu bola teda ešte oveľa horšie, však chodíme k logopedičke do Bratislavy, k špeciálnej dvakrát do mesiaca. Takže ináč Peťko je veľmi zlaté dieťa, poslušné, nie sú s ním nejaké problémy, že by mal nejaké poznámky, že by nejak vymýšľal, špekuloval, robil zle, práve že vôbec nie. V tomto smere, aspoň v tomto smere, že Peťko je náš miláčik. Aký je Peťko žiak, ako ho vnímate vy ako učiteľka? Peťko je veľmi usilovný žiak, tichučký žiak, veľmi aktívny žiak. On je práve taký ten typ toho žiaka, ktorého ja by som naozaj podporila. A teda, že on si zaslúži tú podporu od nás všetkých a myslím, že on je naozaj ten vhodný kandidát, aby sme sa mu my takto pozbierali, aby dostal aj nejaké peniažky. Ak by ste Peťkovi chceli pomôcť, môžete tak urobiť napríklad vkladom na číslo účtu uvedené v lište.